Ahoj človek, moje meno je Ved a dneska sa ti pokúsim porozprávať pár zaujímavých vied. Takže chlapci, poviem takto. V piatok som sa zobudil, že mám ísť na dready. Mimochodom, ak ste si všimli, tak už mám na hlave dready, ale ešte mi stoja a má to padnúť. Takže ten, kto mi povie, že mám na hlave antény a že môžem ísť chytať rádio ako môj brat, tak nech ide do prdele. V piatok 9:50 som mal ísť na autobus, ale problém bol taký, že som išiel spať asi o 4 ráno a vstal som 9:40 a to nedopadlo moc dobre. Vstal som každopádne 9:40 a do 10 minút som sa mal proste pripraviť a už byť na stanici. Ja idiot som už 46 bol nachystaný a ponáhľal som sa rýchlo na autobus, ale menší problém bol to, že som nám prišiel asi 53, 54, tak nejak. A tým pádom, že som nám prišiel tak trochu neskôr, tak som zmeškal autobus a tak trošku to bolo aj na niečo dobré. Bolo to dobré na to, že som si zobral omylom bratov vak do roboty a tým pádom, že som si zobral bratov vak do roboty, ma proste zabil by ma. Ja si neviem predstaviť, čo by sa stalo, keby on príde do roboty s mojím vakom a ja tam mám proste svoje veci. What the fuck? To je úplne jedno. Takže som sa vrátil domov, mamka mi dala ťažké love, ktoré by som aj tak stratil. Autobus mal ísť na 3 prestupy a v živote som nešiel autobusom ďalej ako 20 km a aj to žiadny prestup. Podľa mňa by som bol ako sám doma, len sám vo zvolenie. Kámo, ja by som mohol natočiť film. Tak som proste prišiel domov a mamka bola celá rada, že tam nejdem, lebo ma nechcela pustiť. Na druhý deň brat už v sobotu nerobil. Takže som ho uprosil, aby ma tam zobral a zobral ma tam. Tá cesta bola proste úplne... What the fuck? Tá cesta bola strašne zlá. Bolo to 80 km od Prievidze. Tým pádom, že brat v živote nešiel po diaľnici a je to začínajúci šofér, tak sme tam dojazdili bezpečne, ale tomu sa ešte dostaneme. Teraz to je jazda. Vlastne, jak sme tam išli po tej diaľnici, tak proste s tým jeho kamarátom bola úplná sranda, bolo to strašne dobré. Vtipy, hádzali sme príbehy o tom, ako oni boli ožratí, o tom, ako som sa ja v 12 rokoch, keď som mal natrtkal jak posledné prasco a kamarát ma musel vyťahovať z rieky, lebo som tam zaspal. Dobre, to je... Dobre, to je iná vec. Ďakujem, že si ma zachránil život. O tom aj tak ešte natočím, tipujem video. Chlapci, neuveríte, čo sa mi stalo? Išiel vlak. Toto kedy videl, aby na kolaniciach išiel vlak, ako keby mal prepravovať nejakých ľudí, ako keď je sanitka a húka mi tam, ako keby niekomu išlo o život. Takže išli sme strašne dlho, celé ráno som nič nejedol, ani celý obed, ani celú večeru, možno keď som prišiel, som si dal dačo do huby. Netrúb! Ti vytrhám tie kolanice! Ešte mi budeš trúbiť? Si drsníka ti 500 km odo mňa! Ešte trúb! Srať ma pôjde ten hajzel. Dobre, prišiel som tam, stratili sme sa, normálne sme sa stratili. Pol hodinu sme sa dohadovali s tou slečnou, kam máme dojsť. Chlapci a dievčence, neuveríte, to nebolo ani na mape. Dostali sme sa asi pár kilometrov, asi 5 kilometrov preto, kde som sa s ňou mal stretnúť. Potom iba ideme autom a opýtali sme sa nejakého starého detka, ktorý nám vysvetlil, kam máme ísť. Mali sme ísť pri nejaké ekodružstvo, to je úplne jedno. A zrazu iba sa obzriem a za mňou dredatá, pekná mladá slečna a iba na nás kričí a kýva so svojím veľmi krásnym psom, s ktorým som sa furt hral a bol úplne mega, škrabal som ho pri krku a robil mi šoky. Ja ho tam hladkám, naokolo nič, takto úplne pri ňom, dobre, že sa on ho neoprem, nestlačím ho, on mi začne štekať! Bolo to úplne super, dready mi spravila do 2 hodín. Mimochodom, ona už robí dready pár rokov a stránku na Facebooku vám dám kľudne do popisu. Mal som ísť proste tam, kde som sa mal s bratom stretnúť pri nejakom ekodružstve. Samozrejme, brat mi povedal, že do hodiny tam bude. Čakal som na neho 2,5 hodiny, kým po mňa príde. Chápete, čo to je pre mňa 2,5 hodiny? Prechádzal som sa po celom kraji, raz som sa stratil a prišla tam za mnou jedna babka a ona, že u koho ty bola? A ja som povedal, dobrý deň, ja som bol u jednej pani, ktorá mi robila vlasy. A ona, že doble vlasy. A nejak divne rozprávala, nemala pomaly ani zuby. Ale ináč bola to veľmi pekná, pekná pani. Ja nie som babkošuk, nie. Bola to veľmi milá stará. Dobre, toto bolo iba fakt také rýchle. Prišiel som domov, mama iba na mňa, že... Preboha! To sa to mohlo pripáť, ale ja viem, že môžem vychytať Magio satelit, ale ono mi to padne z hlavy, prisám. Ty jeden malý smrť! Nie! Toto bude pre toto video úplný koniec. Bolo to iba také rýchle zhrnutie a ak sa ti video páčilo, zanechaj like, odber, subscribe a zdieľaj. Hlavne zdieľaj, kámo. A ak sa ti video nepáčilo, tak vytrhaj si vlasy, vypichni si oči, na oči si napichni paličky, z vlasov si správ vlasy a napchaj si to prosím ťa do hryti. Maj sa a čau! Muchy tu na mňa lietajú, čo som ja hovno?
Autobus mal ísť na 3 prestupy a... Do piče! Tam bola nejaká zviera, ja sa strašne bojím hmyzu. Piatok na auto... A vlak mal ísť na 3 prestupy, takže... Autobus! Prečo hovorím furt vlak?